Spríjemnite si horúce letné dni chladnými nápojmi z vlastnej cestovnej chladničky. Je tu nová cestovná chladnička pre všetkých outdoorových nadšencov. Odpojte ju z elektriky, naložte do auta, prepnite na zapaľovanie a doprajte si aj vy maximálny komfort na rybačke alebo kdekoľvek inde v prírode. Chladničku je možné pripojiť aj na plyn a ona bude stále spoľahlivo chladiť. Moderná absorpčná technológia funguje ticho a nevyžaduje údržbu. Cestovná chladnička je vybavená reguláciou výkonu, ktorý medzi vonkajším a vnútorným priestorom zabezpečuje teplotný rozdiel až 25 stupňov. Vnútorný objem až 40 litrov pohodlne uchová množstvo vašich dôležitých potravín, tekutín, prípadne nástrah v dokonalom bezpečí. Už od roku 1999 sme tu pre vás, veľkoobchodný hypermarket Sports. Na slovenskom trhu zastupujeme najlepšie svetové značky. Majitelia rybárskych, polovníckych, športových predajní majú možnosť osobného výberu tovaru na ploche viac ako 1000 metrov štvorcových. Neustále investujeme do najnovších logistických technológií, vďaka čomu sme schopní vyskladňovať tovar do 24 hodín. Na web stránke sa dozviete online stav skladu. Naši kvalifikovaní pracovníci zabezpečujú online technickú podporu na webe pre predajcov, ponúkame komplexné riešenie pre novoznikajúce predajne a pomôžeme vám každé euro rozumne investovať do správneho tovaru. Garantujeme vám dlhoročné skúsenosti, seriózny prístup, znalosť slovenského trhu, profesionálne poradenstvo a individuálny prístup ku každému obchodnému partnerovi. Buďte stále informovaní. Pridajte sa medzi našich fanúšikov na Facebook, či ste kaprár, prívlačkár, sunčiar, alebo vás zaujímajú sonárové technológie, môžete byť aktuálne informovaní o novinkách a akciách. Využite praktické vedomosti našich testerov a možnosť poradiť sa. Kam na ryby, alebo ako byť úspešný pri love. Navštívte náš videokanál, ktorý má už viac ako 1 700 000 zliadnutí. Nikto iný vám neponúkne viac návodov, testov, recenzií ako náš profesionálny filmový štáb, ktorý priamo tvoria živé reportáže s najlepšími testermi, rybármi a značkovými výrobcami rybárskych potrieb a doplnkov.